Čaute, ja som Oli a dneska ideme otvárať tieto všetky balíčky. OK, takže ideme prvý, hej? To je prvý balíček. Ja toto robím vždy, bum. G, ale čo tam bude? SO, Španielsko. To je Laporte, OK. To je Laporte, nie? Či? Ale to je na čo? Odkedy? To som nevedel. OK. Tak máme to. Potom tu je ďalší balíček, ktorý je tento. Jeden hráč, ale nevadí, ale tak otvorme. Bom, strela. OK, to vyšlo. Ale podľa mňa to nebude taký dobrý hráč. Počkajte, to je kto? Ja neviem, kto to je. OK. To je 91 Šelín. To je. OK. Ďalší balíček. Ideme. Jumbo. Ktorý ide takto. OK. Otváram. Bomb. Ale tam len zlatý hráč. SO. Senegal. To je Kolibali. Takže tak. To je Kolibali, nie? Jo. Kolibali, to prčisto, bol taký zlý balíček. Tak. OK. Takže toto nám všetko padlo. Takže tieto lopaty, OK. Super. Ty vole. Koľko nám hráčov? OK, môžeme. Ďalší balíček. OK. Tento ešte dáme nakoniec. Dáme tento. 87 plus. Dvakrát ale hráčov, takže skúsim, nedám strelu, hej. Ne, to je zlatý hráč. To je žena. Tak to asi ja neviem. Počkaj, to je Putellas. OK. To je dobré. Dá sa. OK, dá sa. Ja celkom zbieram promo. Tak. OK, takže Napoleon. Takto, dobré. Ideme na ďalší balíček. A toto je posledný balíček, jo. Takže dajte like a môžeme to otvoriť. Dali ste? Tak ideme. Oh my god. Tots. Brankár, OK. Ederson, ty vole, nie. To je Ederson, alebo Alisson. To je Ederson. Počkaj, kto bude za ním? A je tam Diaby, OK. Toto je naša najlepšia karta, ktorá nám bába. Dajte like a odberaj, čaute.